Zdravím tanky si po dlhšom čase, je tu s vami Maniax. No a ideme si nahrávať videjko s bitkami od poľského tanku, ktorý sa nám objavil, teda z prvého stredného tanku, ktorý sa nám u Poliačikov objavil s novým páčom a je to DSPZ INŽ. Ono to PZ by vás zvádzalo trošku k tomu, že je to pancer. No ale nie je to pancer, je to, teda skrátka PZ INŽ znamená panstvové základy inžinierii a to je v podstate taký hlavný pred druhou svetovou vojnou hlavná spoločnosť holding, industry holding, ktorý vlastne zabezpečoval výrobu poľských vojenských, ale aj civilných vozidiel. No a vlastne on mal na starosti dosť veľa z tých návrhov tej techniky obrnenej. Preto vlastne sa stretávame s týmito názvami INŽ, PZ INŽ v mnohých tankoch a v podstate od toho 4TP cez 7TP, 9TP, 10TP, 14TP a až po 20-25 TP, tak tieto tanky za všetkých samozrejme vo všetkých má prsty tento závod. No a samozrejme napríklad 20-20 TP už alebo niektoré tanky nerobil sám, ale robil v spolupráci napríklad ten projekt Xus, ktorým bol 20-25 tonový poľský tank, tak ten robil v kooperácii s BBT BR, čo je ďalší závod pancierny, ktorý robil tanky, alebo teda túto obrnenú techniku, alebo neviem, čo tam robil, možno, že diela, možno, že niečo iné, ja už teraz presne neviem. Ona, tá celá poľská technika je zahalená trošku takými rúškami, tajomstva rúška sú teraz tak trochu korone v móde, ale kvôli týmto wargamingácom sú zahalené samozrejme aj rúškom tajomstva poľské tanky, lebo tak trošku, nehovorím, že na silu, ale tak trošku to tam vtrepali tie tančiky, hoci v veľkej miere sa jednalo o projekty, ktoré samozrejme boli na papieri, pretože oni, tí Poliaci, oni boli naozaj veľmi výkonní a navrhovali skutočne teda dobré tančiky, len ich nevedeli vyrábať. Samozrejme, že tam tá výroba bola trošku, s tou výrobou boli trošku viacej pozadu, ako boli iné štáty, ale inžinierov mali skutočne gramotných a vedeli teda navrhovať dobré kusy techniky, či už by boli aj v bojovom nasadení také dobré, ako teda na papieri, tak to ťažko povedať, ale Wargaming veľa z týchto kusov navrhnutých zasadil do tejto hry, takže sa môžeme nimi pokochať, ako by to bolo, keby naozaj boli. Takže samozrejme s našim tančikom, ktorý sa teda volá Dzial Šildikovi, čiže dielo motorové od PZ INŽ, tak tento Dzial Šildníkový máme na Tire 5 a je to v podstate prvé metko, ktoré na Tire 5 máme. Ono je zaradené na Tire 5 a aj veľmi podobné s T-34. Ono to v návrhu, ten tank, on bol niekedy navrhovaný na konci
Teda, Wargaming píše, že niekedy okolo 30. rokov bol navrhovaný 1930, čo teda dovolím sa pousmiať nad tým, pretože tento projekt mohol byť tak niekedy až po návrhoch 10TP, potažmo 14TP navrhovaný, pretože je skutočne pokročilý tento tank. On má veľa spoločné s T-34, on má podvozok od Christieho a má celkom slušný armor, má celkom slušnú pohyblivosť. Tam už boli také tie vylepšené dieselové motory v tom prevodovky. Ono vidno, napríklad keď si porovnáte podvozok tohto tanku a jeho nasledovníka, ktorým je Buggy, tak tento podvozok je ďaleko modernejší ako samotná Buggy. Hej? Takže to Buggy tam bolo tak trošku dopasované, ale tento DSPZ Inch je tak v skutku ďaleko modernejší tank. Ono to vidno aj na tvároch toho tanku a samozrejme aj na podvozku, aj na všetkom. Ale nebudem odbočovať. Wargaming sa tak rozhodol, ako sa rozhodol. No a prečo si myslím tieto veci? Pretože ešte len v 36. vlastne prerobili Poliaci ten 6-tonový Vickers, z neho bol odvodený 4TP, teda bol zasadený do služby a bol to a potom z neho odvodený 7TP, ktorý bol masívnym upgradeom 4TP, tam boli lepšie diela, lepšie podvozky, lepšie motory, všetko lepšie, lepší armor. To už bol 7TP, bol naozaj moderný tank a z 7TP potom tie všelijaké. No to už boli len také minoritné, nie že minoritné, ale už len také vylepšenia tohto tanku boli ďalej 10TP, 14TP. Čiže to už neboli z brusu nové tanky, oveľa, oveľa modernejšie. To už boli len proste vylepšené tie tančiky. A potom už ten 25TP to bol už úplne z brusu nový tank. Alebo teda znovu konceptujem. No a potom prišlo samozrejme obsadenie Poľska a všetky tieto plány potom boli zničené. Vraví sa, alebo teda Wargaming tvrdí, ja im ako verím, lebo môže byť, že pri bombovom útoku na Varšavu boli všetky komponenty v príprave na výrobu prototypu zničené tohto tanku. Môže byť, neviem, ja veľa ohľadom toho tanku som nedohľadal, zase na druhú stranu až tak veľa energie som do toho nevložil. Veľmi sa mi páči tá vežička, taká patonovská, ona je síce trošku menšia, ale už tam vidíme naozaj veľa moderných prvkov, je tam osadená kupolka, je tam osadený kulomet, skutočne podvozok pripomína veľmi silno T-34-ku. A napriek tomu, že ešte stále trpí ten tank tými takými nedostatkami tankov z pred obdobia druhej svetovej vojny, ako je napríklad malá väža, skutočne na operovanie posádky v tejto väži tam mohli vojsť dvaja, traja, to neveľmi tomu verím, takže práca tých ľudí tam bola problematická, ale už má naozaj moderné fišurky, ako má napríklad zváraný a sklopený pancier, má nádherné dielo, hej, mne sa veľmi páči to ukončenie tých diel, keď sú také tie dierovania. Účinnosť tejto úsťovej brzdy netrúfam si odhadnúť, myslím si, že ďaleko väčšiu účinnosť majú tie velikánske konce, ktoré volili Rusi na svojich dielach, ale vyzerá to veľmi pekne, moderne. No a vôbec celý tank pôsobí ako z druhej svetovej vojny, takže ako keď naozaj takýto projekt existoval ešte len na začiatku druhej svetovej vojny, tak klobúk dolu, ja si myslím, že naozaj ako Poliaci ako inžinieri v tomto minimálne mňa prekvapili. No a keďže je to videjko, kde si pozeráme nielen tri víťazné znaky, vlastne nielen Ace Tankera prvého, ale aj tri víťazné znaky, teda zlúčil som to dohromady, pretože skutočne aj podľa frekvencie vydávania mojich videí môžete sa dovtipiť, že teda veľa toho času nie je to, tak som to zlúčil dohromady, vedie to nižší tier, tak snáď
sa to odpustí. No a čo mám teda povedať k tanku ako takému? Tieto poľské tanky sú... ja by som ich radil takto. Nie sú to nejakí šprintery, sú to pomalšie tanky s delami, ktoré majú také pomalšie zameriavania, ale majú výborné penetrácie, výborné charakteristiky. Trošku pomalšie náboje, neletia nejakými super rýchlosťami, ale keď si zoberiete, že toto je tank Tyru 5 a má proste 75 mm kanón, ktorý dáva penetrácie 135, potažmo 175, tak to je výborný parametr. Ja si myslím, že teda v topovom. Hej, ešte aj to základné dielo, 108 penetrácia je výborná základná z prémiovou 124. To veľa peťkových prémiových tankov závidí takéto veci. Áno, rozostrenie, disperzia je 0,39, 2,1 MIG tam, ale čo by človek povedal, že nie je to veľa, nie je, ale rozostrenie z rôzneho pohybu toho tanku je značné. Je to Tyr 5, takže preto takéto čísla. Čo sa týka rádika, to je základne 430 metrov dosah, view range 450. To sú naozaj, ono nevyzerá 350 metrov veľa, keď máme tu dohľady 400, ale na 10. úrovni, na 5. úrovni 350 je naozaj pekné. A keď si k tomu pripočítate, že máte tú kapacitu nábojov až 80 v tanku, môžete strieľať proste celú bitku ako kulomet. Nehovorím, že vám to nepriateľ dovolí, ako rozstrieľavať ich na veľkú vzdialenosť, ale nikdy vám tu nedôjdu náboje z... tým gun handlingom, kde 8 stupňov sa vám skláňa dielo dole a 15 hore, to je úplne dostačujúce, to je jeden by chcel viacej, ale naozaj je to úplne dostačujúce na všetko. S nejakým armorom by som sa tu veľmi neoháňal, nejaké tie hečka podrží ten tak, ale veľa Artin prerazí. Ono, chvála Bohu, že na týchto úrovniach Artiny majú penetrácie okolo 30 a s týmto tankom čelne máte 50 mm, boku 40, 30 mm, zozadu 30, čiže chce to šťastný výstrel od Arty, aby vás penetrovala, ale aj to sa stáva, samozrejme, to sú potom také krásne one-shotiky, ale zase tá pohyblivosť je taká dostatočná na to, aby nie je to síce, ako som povedal, šprinter, žiadny Ben Johnson, ale vie si v podstate tou svojou mobilitou zabezpečiť, že sa vie uhnúť nepriateľskej palbe, ja myslím teda Artiny, hej? Nie nejaké takéto STRVčka, ako tam stojí predo mnou. Takže toľko v podstate o tanku. Hýbe sa 56 km rýchlosťou, čo je jeho maximálka, ale naozaj nie veľmi ochotne sa ten jeho skoro 600 koníkový motor rozbieha. V celku hodnotím tento tank ako podarený. Táto peťka je v ničom si nezadá s inými peťkami. Je lepšia ako polovička peťkových tankov, čo už je samozrejme dobre. Už je to niečo, čo samozrejme človek kvituje a dá sa z ňou pekne šantiť, hej. Keď mu teda necháte to preľadovanie, no tak samozrejme T-34 má lepšie, hej, tam strieľa pim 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 a tu na skoro 5 sekúnd loadujete, hej, tam ukazuje 4,59. Ja som to hral so základnými posádkami s tým, že som si kúpil za 2 milióny kreditov, som si kúpil v podstate tú knihu na vytrénovanie posádky, čiže hneď mi to preskočilo na 1,5 perka, aby som tam mal bio a plus niečo. No a potom som to hral na to, aby som teda
ešte lepšie vylepšil. Tento peťkový tančík si nenechám v garáži. Je v celku je dosť priemerný, ale dobrúčky. Mne sa zapáčil tento tank, ale nič, čo by som potreboval mať v garáži. Čo sa týka poľských tankov, určite si nechám šestku, k tomu samozrejme prídeme. Sedmičku nie, a potom osmičku, deviatku, desiatku, to je taká povinná jazda, nechávať si tieto vysoké týry u mňa, takže asi takto. Nemusí sa báť tento malinký poliačik ani šestkových tankov, celkom slušne im naklada, hlavne keď si potom tam dáte tie podkalibre, schválne, aká je tam tá rýchlosť. Kde mám myšku? Podkalibre, no... Majú rýchlosť strely 1156, tak to je naozaj pekné. A 925 má základné APčko. Takže nevydržal som nápor. Nepriateľských tankov, lebo... Ma obklúčili zo všetkých strán, ale tu na IS-2 prišiel frajer. Také bečko dalo. Jaj, dole super hrkata, to sú hráči. Ego na takom rýchlom tanku sa nechá odstreliť Martinu, to ja nepochopím. Tak, ale vyriešila to. Všetko M12, ktorá dala dole GV Panthera aj typ 64, krásne. No a poďme sa pozrieť na výsledky tejto hrdinskej bitky, kde som tam na rôžku som sa obstreloval. Bohužiaľ, keďže nemám veľa času na hrania, tak nezískal som kamufláž, ktorú by ste vedeli získať. Ešte stále na to síce mám čas, ale už viem, že nezískam tú kamufláž. Pri výskumaní celé poľskej vetvy a zahraní aspoň jednej bitky z každého tanku, tak toto bohužiaľ mne sa už nepodarí. Aj keď je celkom taká obyčajná, nie je zase nejaká veľmi špeciálna. No a pozrieme si na takú poslednú bitku, ktorú som pre vás s masterikom pripravil. Väčšinou, ale keď som rozprával o tom view range, tak ja som ani view range nejak veľkým spôsobom nevyužíval na tom tanku, aj keď mám tu samozrejme optiku, ale skôr som, tak v tomto prípade možno áno, ale skôr som išiel od toho, aby mi nasvietil niekto druhý, pretože čím menej ste zasvietení, a naozaj tých 590 HPček, to je tak na dve rany pre vyššie týry, tak... Lepšie je, keď vám svieti niekto druhý, keď sa nenecháte vysvietiť, pretože tie tier 6, to nejde o to, že by mali o toľko lepšie dohľady, ide o to, že väčšinou tam sú lepšie teda posadočky. A ako som povedal, ja si chcem nechať minimálne 4 tanky z tejto poľskej... strednej vetvy a vlastne tie štyri posádky treba nejakým spôsobom vycvičiť. Hej, takže nie je to tak, ako niekto si ide, nezáleží mu na tom, čo má v garáži, mne záleží samozrejme pri tých 411 tankov, či koľko zatiaľ mám v garáži, tak samozrejme chcem ich mať viac, alebo aspoň tie, ktoré za to stojí. A potom je zbytočné stále míňať nejaké goldy alebo kredity za to, aby ste pretrenovali posádku. Veď na veľkú väčšinu
teda bitiek vám stačí, keď máte aspoň trojperkovú posádku, alebo 2,5 perkov, povedzme tak. Takže nie je mi treba 5-perkové posádky, pokiaľ používam tam tie chleby so šmalcom a neviem, aké iné lahôdky. Skutočne tých 2,5 perka stačí a potom na tých vyšších tyroch zahráte aj viacej bitiek, takže rozhodne sa vám tá posádka dostane cez 4 perky alebo cez 3, 3,5 perka. Takže to úplne stačí v tomto prípade. Tak. A ešte nám tu prišli ďalší dvaja, STRV a KV1. Viete, ako pomaličky sa, teraz to vidno v priamom prenose, ako pomaly manévruje ten poľský tank. Oni tie dobré charakteristiky toho dela, penetrácia a tak ďalej, sa museli niekde prejaviť a práve tá nižšia mobilita tých poľských tankov je proste tým takým znakom najvýraznejších tých poľských tankov. Keď by sme mali príliš pohyblivé tie poľské tanky, tak to by potom boli príliš OP tie tanky, samozrejme. Ja som sa bál, že mi tu niekto príde a má tu joľne, lebo jednoznačne silno prehrávame v tejto bitke a dosť veľa nepriateľov bolo oproti mne. Tam by prišla nejaká T-34 85M-ko a by mi vykrútil krk. Tak som samozrejme odstúpil. Tento tank nemá absolútne žiadnu šancu nejakým spôsobom sa ubrániť, keď ho niekto joľne. A takisto aj NC zdrha so Štugum. NC je taký expert na hranie Štuga. Koľko bitiek sme my už pohrali spolu na týre 5, kde on to trví s týmto Štugom a skutočne veľmi efektívny, by som povedal, že etalonový hráč na Štugu trojke. Takže zdrháme. Máme silnú nevýhodu, hlavne teda v palebnej sile. Ja si tu pripravím nejaké palebné pozície, NC to isté. A ideme čakať, no čo nám nepriateľe donesú. Teraz to bude taká čakačka. No a tu pri tejto hre si treba veľký pozor dávať, kedy budete zasvietení a kedy... Ono, málo kedy samozrejme to... keď sa objavia dvaja, traja naraz a vás potnú z boku, spredu, tu neviete reagovať samozrejme na takéto No škoda, poopravovali sa obidvaja. No a ja sa snažím spotovať. Vynikajúco tam defkuje Taras s Encim. A ešte ho aj netrafím do keľu. Za to som dostal dve bomby. Tri. A mám po HPčkách samozrejme. Musím to púšťať zrýchlene, lebo na prvú rýchlosť je to veľmi pomalé, ale veľmi, veľmi pomalé. Ultra pomalé. Defujeme jak levy, už nám dali dole Tarasika. Prišla mi to AT2 a to je samozrejme koniec toho. AT2 nie je tank, ktorý by aj s premium muníciou je ho veľmi ťažko prestreliť samozrejme. Avšak AT2 nemá väžu. A teraz to samozrejme prehnal, hej. Tu má
trošku to prepálil na AT2. Ja mám veľký problém s tým, že samozrejme strieľa ešte po nás Lev, ktorý strieľa veľmi, veľmi rýchlo a no, tam to niekde padlo. Ale nie je to skúsený hráč. Keby to bol skúsený hráč, tak by nám asi viacej zavaril. Možno, že by už bolo po mňa. Tu na séria dne nedobrých striel, kde som videl tú čiapočku od PZ4 a strašne som sa bál, že mi dajú dole Enciho. Ale nakoniec vyšla. Pretože Enci je veľmi dôležitý na to, aby sme zvíťazili, lebo je tam jednak Matilda, ktorá je teda veľmi nepríjemný tank. BP veľmi rýchlo strieľa, aby sme obidvaja v podstate one shotikovia, teda minimálne ja a Enci dvoj shotik. A hlavne Lev, ten má dohľad 400 metrov, takže ten sa vôbec nejakým spôsobom by s nami nebavil ani so mnou, ani s Encim. A ak by jedného z nás dal, ale by bol spotnutý, tak druhý ho môže doklepnúť. Preto bolo veľmi dôležité, aby sme ostali dvaja v bitke. Už teraz som bol spokojný s bitkou, sme to nádherne vydefili a podarilo sa nám odraziť taký takmer nemožné. Vidíme, kde sú zasvietení nepriatelia, alebo kde boli posledne, tam samozrejme všetci mudrlanti nám tam klikajú, že tam sú. My to samozrejme ako teda vidíme, len či tam aj ostali, tak to teda nevieme. Snažím sa ísť tak, aby sme boli s Encim spolu a aby teda sme si nejako vedeli pomôcť. No a tu sme vymakli, aha, Matildu BP. Samozrejme, že hneď prvá rana išla do pasu, ale aj to je dobre. No a keďže Lev bol v pohybe, tak a ešte aj vystrelil, tak to bolo oveľa ľahšie, jak sme si mysleli, že to bude krásne s Encikom. Takto sme sa stretli, aha, s delami prekríženými skoro na konci bitky. Mne sa veľmi páčia tieto také staré kamarátske platúniky, kde obidvaja sme v podstate už takí ostrieľaní vlci a potom obratíme takúto bitku. Človek to hraje presne kvôli takýmto bitvočkám, kde si na konci povie, ej, krásne nám to vyšlo, Taras nám pomohol, 1300, nádherne pomohli chlapi. A dohromady máme koľko? 12 kilov, krása, to je kvôli takýmto veciam to človek hraje. Tá dobrá atmoška tam je, tá správna. No a potom samozrejme vyplatá tomu, aj tak vyzerá, či experience, či teda kreditiky, aj keď teda neúrekom som tam vystrel munície za 100 000 skoro, na tire 5 za 100 000. No a potom príde nejaká bitka, 75. na ktorej som teda urobil 3 marky. Veľmi komfortne sa hraje tento tank. Myslím si, že ten major Kaminsky má preto 4 perky, lebo som ho zdakadial zobral. Zdakadial, alebo že by som jemu prihodil nejaké, alebo že by to bol nejaký strelec z nejakého iného tanku, no ja už neviem. Už neviem, ako sa to stalo, ale môžem povedať, že veľmi komfortne sa hraje tento tank. Je, keby som nepotreboval posádku, že to takto mám rozdelené, že 4 mi treba tanky, 6, 8, 9 a 10, tak tá 5 by asi ostala jednoznačne. To je tank síce, ktorý nie je nejaký, on má jednu nevýhodu, že to nie je napríklad prémiový tank, hej? Že teda zarába menej, ináč by si myslím v randome vôbec nerobil hanbu, keď by si ho niekto aj nechal v garáži a bavkal sa s ním, lebo on má naozaj na 5. úroveň super vlastnosti, on dokáže sa veľmi dobre pohrať aj s vyššími týrmi. Bohužiaľ tieto čísla svedčia o tom, že práve ten
Na Tire 5 by ste čakali, že budete trošku aj zahrabať. Tu na nie, lebo samozrejme čelíte aj vyšším tírom, strieľate prémiovou muníciou. Ja tam mám dokonca. Myslím si, že ten mínus nie je ani kvôli munícii, ale práve kvôli tým tu šmalcovým chlebom. No a zo 14 bitiek 11 sme vyhrali. Neviem, či sme to hrali všetko v Platune alebo nie, ale tieto čísla sú, myslím si, že také, to je nádherný výsledok takých Platunových zápolení, lebo jednak vysoké VN 8 a jednak vysoké VN-ko ako vínko, ako teda veľký podiel výhier, takže to sú naozaj akože pekné veci. Takže toľko by som povedal na delový šilník z teda PZ Inž závodu alebo inžinierského, neviem čo to bolo, holdingu. A ja si myslím, že veľmi dôstojný začiatok, mediek poľských a celá tá vetva je taká podarená, taká nemá nejaké veľké boliestky, či to je šestka, šestka je pecková, sedmička je taká ako tak, ale dá sa pekne z ňou hrať, osmička je super, deviatku som ešte nehral, desiatku tiež nie, ale podľa toho, aké výkony na nej hádžu ľudia, tak sa mi zdajú byť celkom štandardné tie tanky. Takže to je z mojej strany všetko, s vami bol Maniax, pozerali ste sa na Ace tankerikov a takisto aj tri marky na prvom poliačikovi strednom tanku, no a samozrejme prídu ďalšie. Len keby času bolo trošku viacej, tak vám ďakujem pekne za pozornosť, majte sa krásne. S vami bol Maniax, čau čau.